Ahojte všetci, v tomto videu po veľmi dlhej dobe sa pozrieme na moju motorku Java Pioneer z roku 1965. V tomto videu sa budem snažiť ju dať do čo najlepšieho stavu pred začiatkom sezóny, ktorá sa nám nezadržateľne blíži. Nakoľko je teraz 20. marca, tak treba si s tým pohnúť, už začína byť aj pekné počasie a poďme sa na to pozrieť. Ako prvý nešvár, ktorý mám na tejto motorke, je tento sedlový pant, nakoľko na ňom nie je vôbec poistka voči tomu, aby sa neoprel o volant. Toto práve chcem zmeniť, lebo mi kazí a krčí podsedlový kryt a poďme si to teda vymeniť. Budeme na to potrebovať takýto, ja to nazvem vyrážač a kladivo. A musíme vlastne vyraziť čap, ktorý je v tomto celom vonku. Bolo to ľahké ešte ho dostať vonka a môžeme tu dať nový pant sedla. OK, čiže z pantu sme čap dostali vonku. Tento pant si nechám pre istotu, ak by sa niečo s novým stalo, ale pochybujem a dúfam v to, že sa mu nič nestane. A poďme si namontovať tento nový. Ako prvé, ak to budete robiť, podľa mňa by som vám odporúčil porovnať si dierky, aby vám sedeli, lebo keď už bude pant osadený, už ich nenavrtate. Čiže poďme si to skontrolovať. Sedlo mám na novo očalúdnené, tak som zvedavý, ako to bude celku vyzerať. Čo hovoria naše dierky? Vyzerá to, že to bude perfektne pasovať. Čiže môžeme montovať. Opäť bude našim verným priateľom kladivo, pant, čap a napokon tento vyrážač. Čap dám tak, aby bol na každej strane zhruba rovnako. Čap by bol aj celkovo pant sedla, ale je tu táto vecička, ktorú sem potrebujem osadiť. Osadza sa takým štýlom, že tu je drážka, do tejto drážky sa to vopchá a potom to musíte vopchať semka. Ja budem potrebovať na toto kombinačky. No, toto si takto chytím, vopchám sem. A moje sedlo po drobnej ohýňacej úprave, kedy ohnem nazad tieto drôtiky, nakoľko sú veľmi slabého železa, bude opäť držať v polohe, v akej by malo. Ďalšou vecou, ktorú sa budem snažiť spraviť, budú brzdy, konkrétne zadná brzda, nakoľko ma veľakrát sklamala. Nie takým štýlom, že by som niekedy nedobrzdil, ale práve takým, že som šiel hore kopcom a brzda sa mi zasekla kvôli zlomeným pružinkám. A preto sa na ňu pre istotu pozriem ešte pred začiatkom sezóny, aby som niečo neprešvihol. Alebo inakšie, aby som domov netlačil. Pri rozoberaní kolesa vám bude stačiť povoliť matku z tejto z opačnej strany. Jedná sa o matku, ktorá je na 23 kľúč. Táto je konkrétne na 27. Opäť si zoberiete kladivko a vyklepnete osku vonku. Oska je vonku. Ako ďalšiu vec musíte vytiahnuť tento blok, neviem ako to nazvať. Ideálne aj španovák, aby vám nezavadzal. A v neposlednom rade musíte odkrútiť lánko zadnej brzdy. Celé koleso máme vonka, môžeme sa pozrieť dnuka, kde obloženia vyzerajú dobre, pružiny tiež a vnútro vyzerá taktiež veľmi dobre. Keďže mám koleso vonku, tak ho rovno aj vyleštím a všetky plochy ošmirglujem. Na šmirglovanie použijem klasický lakírnický šmirgel, netreba to zošmirglovať veľa, nakoľko plochu to má dobrú. To iba ak by to bolo také špinavé, hrdzavé alebo inakšie.
Plocha je krásna, ako nová. Ešte druhú. Pozor, aby vám nevypadol valček, aby ste ho nestratili. OK, čiže túto časť máme spravenú, môžeme prejsť na koleso. Ako ďalšie si vyšmirglujeme vnútornú časť brzdy, ale tiež iba zľahka, aby tam nebola hrdza. A skontrolujeme si, či není vložka veľmi vybrúsená, nakoľko toto vnútro je vložka, ktorá je oceľová a nebolo by dobre, keby vám brzda brzdila o hliník. Zničili by ste si bubon. A v neposlednom rade treba samozrejme chrómy očistiť. Ďalšia vec, ktorá sa oplatí skontrolovať, je toto reťazové koliečko. Ak ide veľmi zle, motorka môže ísť veľmi zle. A ak ide dobre, tak je proste dobre. Ja si medzi to ešte očistím reťaz od prachu. Okrem toho sa mi na tejto strane pretáča stúpačka, čiže vyriešime aj to. Ako inak, čo by to bolo za údržbu, keby vynechám aj predné brzdy, ktoré taktiež prekontrolujem. Osku máme vonku. Na motorke by ste mali prednou brzdou brzdiť väčšinu času, lenže na Pionieri to za mňa není možné, nakoľko tieto bubny majú veľmi veľkú ovalnosť. Mne sa podarilo vyriešiť iba ovalnosť na zadnej brzde, čiže ja osobne brzdím radšej tou brzdou ako prednou. Avšak ako doplnková je veľmi dobrá a preto treba, aby bola samozrejme funkčná. Táto brzda je špinavšia, nakoľko na zadnej sa mi zlomili pružiny, ako som spomínal. A preto mi začali brzdiť, čo som riešil vlastne cez sezónu. Tu ešte originálne pakne, ktoré sú ešte podľa mňa v dobrej kondícii. No a poďme to počistiť. Takisto ako na zadnej brzde skontrolujem si, či vložka bubna má dostačujúcu hrúbku, nakoľko, ako som vravel, je oceľová a vlisováva sa tam. Opäť netreba to preháňať, tu nám môžete vidieť, že bola aj trošku hrdzavá. Že vypadlo z toho ešte nejaký ten bordel. A z druhej strany si nesmiete stratiť takúto srandu. Čo som si všimol na týchto pakniach je to, že už sú nakoniec značne zjazdené. Vidím to podľa tohto strieborného nitu, nakoľko trčí, respektíve je zarovno s brzdovým obložením, to znamená, že je to zodraté. A preto si tieto pakne vymeníme. Chcel by som sa s vami podeliť o jednu nepríjemnú skúsenosť, kedy sa mi pakňa vlastne pukla v strede. Jednalo sa pravdepodobne o zlý zliatok. No a dúfam, že tieto zliatky budú lepšie. A toto je stav po približne 300 km, že nenabiehal som na tom neviem koľko kilometrov a bolo to na zadnom kolese. Šmik som nechytil, brzda začala rapidne iba brzdiť, ale bolo to nepríjemné. Preferujem takúto variantu, kde ich vlastne obe strhnem dole. Nakoniec sa to podarilo, obe pakne sú vymenené a opäť obrúsim si ich aspoň jemne a tentokrát si ich ešte aj odmastím. Po dlhom snažení sa mi podarilo koleso založiť, je tam aj nová šroba, brzda je nastavená a brzdy sú teda pripravené na novú sezónu. Ako ďalšiu vec si potrebujem premazať náhon tachometra, nakoľko sa mi podarilo nájsť lanko a budem mať funkčný tachometer asi po 2 sezónach, čo je veľké plus, nakoľko minulú sezónu neviem ani koľko kilometrov som odjazdil. Keď už budete mať dole svetlo, nezabudnite si aj napružiť tieto kontakty, aby vám to dobre svietilo.
OK, ja si lanko vyberiem v celej dĺžke. A samozrejme to treba aj dokrútiť. Ideálne čo najviac, aby sa vám to nevykrútilo vonku. Tak sa presunieme na prepínač svetiel, ktorý je pôvodný plastový a absolútne mi nevadí, ako môžete vidieť, k všetkým chromovým prvkom, ktoré mám na motorke. Tak si ho poviem vymeniť. Dobre, poďme sa pozrieť na jednoduchý test. Prichádzame na problém, kedy celá táto sranda ako si nepasuje o dosť veľa milimetrov. Dostávame sa do problému, nakoľko toto nebude pasovať, tak potrebujem vypilníkovať otvor tu na dohora a zo spodu taktiež dohora. Bohužiaľ, inak to nešlo. A ešte raz, pre istotu skúška. Ďalšia vec, ktorú potrebujem spraviť, je to vymeniť túto hadičku, ktorá vlastne vedie benzín až do karburátoru. Štíkačkami demontujem. Dôležité je to skontrolovať si aj tento filter. Ak v ňom máte hrdzu nejakú z nádrže alebo proste jednoducho bordel, treba ho vymeniť. Ja ho mám čistý, síce už má nejaký ten piatok, už to bude možno aj 10 rokov, ale jednoducho je čistý. Benzín cez ne bude prúdiť. Dobre, filtrik sa mi podarilo oslobodiť a podľa starých hadičiek si vlastne namerám nové hadičky. Cvak. Prvá hadička. Skontrolujem, či pasuje. Ideálne je, aby to bolo tak natesno. Keďže tú starú hadičku mi trošku zalomilo, tak nová hadička bude o čosi dlhšia. Potiaľ to bola pôvodne, ja ju spravím potiaľto o centimetrik viacej. Ďalšia vec, bude potrebné napichnúť hadičku na tento filtrik. Ja to robím krútivými pohybmi, neviem ako sa vám lepšie, ale každý má to svoje. Ona sa ešte časom stiahne, ak vám ide ľahšie, ale ideálne, aby išla tak ako mne, že nie úplne najťažšie ani nie úplne najľahšie. Čiže toto by sme tiež mali. Opäť ako predtým si ho zafixujem zdrhovačkou aj spolu s káblom, ktorý mi vedie do zapaľovania. Čiže aj toto by sme tým pádom mali. Ďalej sa posunieme v palivovom ústrojenstve ku karburátoru, ktorý si vyčistíme. Ako ďalšie si vyčistíme karburátor tým, že dáme dole toto viečko, vyberieme si vonku plávačik, nuka, môžete vidieť takú malú škvrnku a ono to je práve voda s nečistotami. Keď ste dali vonku starý benzín, je čas vykrútiť trysky a prefúknuť ich. Odporúčam aj zhodiť toto, nakoľko týmito dierkami vychádza vonku tlak, ktorým fúknete dnuka. Obe trysky máme vonku a idem si ich prefúknuť. Trysky si dajte niekde do čista, nech sa na ne nedostane dáka pilinka. A ja si idem takýmto čističom brzd prestreknúť tieto dieročky. Môžete ich aj vyfúknúť obyčajným stlačeným vzduchom, ale ja to robím radšej takto. Druhá. Opäť si vyčistíte toto, lebo toto je veľmi suchý benzín, aby ste nezadreli. Ďalšou vecou, ktorú budem sledovať pri mojom servisnom pláne, bude práve časť zapaľovania. Nakoľko s ňou býva asi najviac obťažov, ako sa len dá na celej motorke.
Pokiaľ není proste dobre zapaľovanie spravené, tak je to celé zbytočné. Čiže ideme si spraviť takú bežnú údržbu zapaľovania, ktorá by mala nastať raz za rok, spočívajúcu v tom, že pozriem ramienko, pozriem rôzne veci na spojke, ako napríklad tu že mi vypadla gulička z krytu. Na tejto strane to už bude o čosi zložitejšie. Zoberiem si stredne hrubý šmirgel a nahrubo si prebehnem kontakty. Ja zvolím ešte jeden šmirgel, ktorý je o niečo jemnejší a vlastne tie kontakty ako keby vyhladí. Ako ďalší bod si dám dole tieto kontaktíky, všetky, a tieto kontaktíky jemne ošmirglujem, aby boli jednoducho opäť čisté ako nové. Ako ďalšie si zoberiem opäť handru, na ktorú si dám brzdový čistič a celý tento magnet vyčistím spôsobom, že budem kopať. Najhoršie je, keď sa tam dostane nejaká špinka, ako napríklad teraz, neviem či to vidíte, je tam špona a kvôli tej špone motorka môže ísť zle. Za ďalšie odporúčam namastiť celú túto váčku nejakým olejom. Ďalšou vecou je indučka. Pokiaľ umývate motorku, pričom ja ju umývam celkom často, tak sa tieto kontakty zvyknú zaoxidovávať. A samozrejme aj toto ukostrenie. Očistenie týchto kontaktov, tohto a tohto, spočíva v tom, že zoberiem túto kefku a proste toho rajbem. A čo sa týka týchto očiek, tak tie normálne vyšmirglujem iba šmirglom. Aj toto, aj to, ktoré je tu na. Ako som vlastne aj hovoril, dostala sa tu korózia, a preto si to poriadne vyšmirglujem a spravím tam poriadny kontakt. Teraz si môžeme nahodiť predný kryt. No nakoniec sme bežnú údržbu pred sezónou zvládli. Pomenili sme čo to dielov a prajem sám sebe a motorke všetky šťastné kilometre. Dúfam, že ma nikde nesklame, že nebudem musieť tlačiť domov a ak sklame, takže si budem vedieť všetko opraviť. Ďakujem, že ste pozerali a čaute.